No vy ste ma dnes troška zaskočili a prekvapili, by som povedala. Také ľudovkové skladby, to nebýva u vás, aby ste to tak odpálili ľudovkami. Danko, čo to, čo sa to deje? Tak predpokladám, že nie len teba, ale aj publikum, wow, Akropola ľudovky. Ale môžem povedať, že Akropola, naša kapela, hrá veľmi veľa rokov ľudovky, myslím, že pekné ľudovky. A pripravujeme aj nové DVD, ktoré bude pochopiteľne aj na šlágry. A pevne veríme, že to bude ešte tento rok. A to bude také vyslovene ľudovkové, áno? Vyloženie valčiky, bolky, tanga, pomalšie, rýchlejšie, vyloženie ľudové DVD. Áno, tak super, tak ja si ho prvá kúpim, už sa teším. Jako nemôžem za to, ale tie ľudovky, ako ja stále nejak môžem. No, ale vy máte jednu nádhernú skladbu, Sen krásny býval, a som zistila, že na YouTube sa to už pomaličky a isto blíži k 500 000 pozretí. Rastio, čo na to hovoríš? Ťažko na to niečo povedať, ale asi nás to všetkých teší, naozaj celú kapelu, že tá skladba má taký úspech, sme aj troška predpokladali, myslím si, už na začiatku, keď sme robili, tak sme dávali veľké nádeje a tie očakávania, ktoré boli, tak sa splnili a všade ľudia na ňu dobre nejakým spôsobom reagujú, tak sa z toho len tešíme. Jasné, ja držím palce a nech už je to čo neskôr, nech už to až po ten milión pôjde, tak to bude potom. Potom to zapijeme spolu. No, čo hovoríte? Milión je ešte ďaleko. Ale tak najskôr ten 500 000. Nikdy nevieš, Hanka, môže sa všeličo stať a keď vidím reakcie ľudí na vaše skladby, tak absolútne nič to nie je nemožné. No, my by sme boli len radi. Určiť. No, zajtra, ak viete teda, je sviatok Nežná revolúcia. 17. november. Hani, ty ako, prosím ťa, ty si spomínáš, ty koľko si ty mala vtedy rokov? Bola si už vôbec na svete? Ja, Jelenka, ďakujem ti. Si milá. Trošku sa červenám asi aj. Ale určite som bola už na svete a ja som bola vtedy tak na prelome základná stredná škola. Takže ja som to viac menej tak tú davovú psychózu vnímala. My sme samozrejme boli ešte mali na to, aby sme rozumeli, o čo ide. Ale samozrejme boli označiky, verejnosť proti násiliu a všetko to sme mali na sebe, a aj keď sme ešte nemali na to vek, ale ako žili sme určite aj tým. Ale skôr to bolo taká tá davová psychóza, že aj my deti sme v podstate sa zapájali do tých všetkých aktivít. Rastia, ty čo? Teraz som tak na to myslel, že teda kde, ako som to ja prežíval a čo mi tak utkvelo, tak ja si pamätám, že ja som bol študent na gymnáziu práve vtedy, druhák alebo tretiak, neviem. Prvé to pozitívum bolo, že sme sa neučili ten deň, ako to si pamätám, že som cestoval domov, ale potom som to tak ako vnímal nejakým spôsobom, dokonca na námestie s rodičmi a tak, ako vnímal som to, ako Hanko povedala, VPN-ko išlo, hej, dva prsty, ale vnímal som to zase tak ako taký mladý študent, že teda asi som tomu úplne až tak nerozumel, ale vnímal som to a pamätám si to veľmi dobre. Áno. Danko, a ty? Čo? Pamätáš na ten deň? Alebo si ho prespal? To ti ďakujem pekne. Čakal som niečo také trefné od teba ako vždy, ale dobre, ďakujem. Ale Danko, dúfam, že si sa neurazil. Ale nie, pohode. To bolo iba naozaj. Veľa ľudí nevie, ale ja som najmladší člen tejto kapely. Aj keď možno to vypadá naopak, v určitých okamihoch však. Tak naozaj, ale akože teda tú silu vyzerá, že máš najväčšiu zo všetkých. Tak nejde len o to, ale tak ono to klame troška tá postava, hej, že veľa, ktorí povedia, že ten tvoj mladší kolega kedy príde, a ja poviem, ktorý, ja mladšieho nemám, hej, mám len Rastia, ten je starší. Díky. No, takže už je to vonku. Ako bola otázka? Ale viem. No. Takže pamätám si veľmi dobre aj ja. Ja som mal presne 11 rokov, takže som chodil na základnú školu a taktiež boli ráno tie tri kolóry, do školy hrdo sme chodili, hej. A ako Hanka hovorí, ešte človek nevnímal všetky tie okolnosti, že kvôli čomu to je, čo sa bude diať, ale ľudia určite očakávali veľkú zmenu a tá zmena prišla, no v niečom k lepšiemu, v niečom aj k horšiemu, ale máme, čo sme mali mať. Áno. Tak, ale tak jedna vec je taká pravdivá a 100% má, že všetci zajtra máme sviatok a už si ho užijeme každý po svojom, áno? Určite. No a ešte jedna taká otázočka úplne od veci. Čo robíte, keď vás bolí hlava? Hanka, ja viem, že ty si vtedy ideš kúpiť topánky. To som vyčekovala, že Alenka si ideš kúpiť topánky. Alenka sleduje Facebook, vážení televízni diváci, pretože ja som našla predčasom taký veľmi, veľmi pekný ako vtip, povedzme to, že idem si kúpiť niečo na bolesť hlavy, topánky nebo tak niečo, to bolo. Akože, tak ja tie topánky, no, idem si na bolesť hlavy, kúpim si topánky, hneď mi je lepšie. Rastík, a ty čo, keď ťa bolí hlava, ako to vtedy riešiš? Premyšľam, že čo odpoviem, lebo to sú veľmi dobré veci, že čo by som si mal ja kúpiť.
Ale ja nie, ja veľa vody pijem a nejakú tabletku si hodím. A... Áno. Ale mňa nebolíva nejako veľakrát hlava, takže ja som v pohode celkom. Aj keď som najstarší, človek. Ako Danko povedal, ale nebolíva ma hlava. Danko, a teba dúfam, že nebude dnes bolieť hlava po tomto našom rozhovore, ale bolieva ťa. Dúfam, povedz. Že nie, keď manželka ujde tie ligotky na mne od teba, tak ale no, tak. Pevne verím, že nie, ale ja si šlahnem Ibalgina a som vybavený. Dobre, ale ja verím, že dnes večer nás nikoho nebude bolieť hlava. Náladu máte perfektnú, verím, že v nej budeme pokračovať, zostaneme a ideme odpaliť ďalšie vaše dve skladby. Milí priatelia, Akropola. Ďakujem pekne, no a my to v takomto ľudovom duchu ešte chvíľočku podržíme, ale trošku tu prikúrime, aby nebolo náhodou chladno niekomu a dáme si niečo také temperamentnejšie, rýchlejšie, reskejšie. Na úvod, si moja milá, a tak ďalej, a tak ďalej. Poďme na to. Tak poďte.